Čaute všetci, vítajte opäť pri ďalšom špeciálnom rozhovore. Tentokrát sme si dovolili pozvať známeho slovenského spisovateľa Petra Schlosera, ktorý má na konte už celkovo teda na jeseň to bude 8 kníh, zatiaľ 7, ale na jeseň 8 kníh, pričom jeho kariéra sa zameriava predovšetkým na krimi, teda žánrovo na krimi, asi iba krimi. Čaute a ďakujem za pozvanie. Ďakujem ešte raz, že si prišiel ku nám. Ja by som možno na úvod ešte tak spomenul, že máme tu všetky jeho knihy, ktoré môžete dohľadať v knihkupectvách, ako je Martinus, Pantarej, alebo v iných aj menších knihkupectvách, pričom práve toto, Mafiánska poprava, je jeho prvou knihou, ktorá vyšla ešte v roku 2019, ak sa nemýlim, za ktorú si vlastne získal aj ocenenie Pantarej Awards. A teda mohol by si nám povedať, rovno pri tej prvej knihe zostaneme, že ako to vlastne prišlo? Ty máš predsa len prax z polície, ku čomu sa tiež ešte dostaneme, ale že ako to prišlo taká tá idea, že skončil som nejaký svoj pracovný pomer hlavný a teraz, že rozhodol som sa písať knihy. Prečo a ako a na čo? Ja som sa rozhodol vlastne písať ešte počas služobného pomeru v polícii, keď som pracoval ako by to novinári napísali, že bol som vysoko postavený funkcionár na policajnom prezidiu. Pracoval som ako zástupca riaditeľa Národnej protizločineckej jednotke na NAKE. A keď sa vtedajšiemu vedeniu ma podarilo nejakým spôsobom odstrániť, používam taký slušný výraz, za využitia lsti, a zostal mi veľa časového priestoru, tak som si povedal, že skúsim ten čas, ktorý som býval v Petržalke na policajnej ubytovni, efektívne využiť. A som si povedal, že skúsim napísať nejakú knihu. A to dávam námet ľuďom, ktorí by chceli napísať knihu, že aké to je veľmi jednoduché. Otvoril som si notebook, vygooglil som si, ako sa píše kniha, napísal som si na papier nejakých 5-6 prípadov, o ktorých som dokonale vedel z toho môjho obdobia, keď sa tie prípady vlastne vyšetrovali. A začal som písať knihu, kde som dal názov Mafiánska poprava. Ten prípad som si vybral z toho dôvodu, že toho skutočného vraha som vypočúval pred niekoľkými rokmi. Osobne opisoval som tam, ako aj v ďalších knihách, to policajné zákulisie, od obhliadky miesta činu, policajné postupy a samozrejme, že aj úskoky páchateľov a konanie zločincov. OK. A ako dlho ti vlastne trvalo spísať teda svoju prvú knihu? Tak túto prvú knihu som písal vlastne na také etapy, ale takých 80, možno 90% som napísal za 3 mesiace, ale to bolo také veľmi intenzívne písanie a potom som na rok prestal. To bolo ešte v roku 2017 a keď došlo k tej nešťastnej udalosti vo Veľkej Mači, ktorá sa odohrala v roku 2018, kde došlo k vražde 2 mladých ľudí, tak tedy ma to nejako tak znova nakoplo, tie udalosti, ktoré sa začali na Slovensku odohrávať a vtedy som vlastne tú knihu začal v nej pokračovať v písaní. Zaujímavý príbeh. No dobre, a teda máš momentálne na konte už nejaký ten zástup kníh, by som povedal. Prejdeme si teda, neviem, či budeme prechádzať po jednom tej knihy, ale vyšlo ti v podstate 7 dielov, 8 vychádza teraz na jeseň, ako sme spomínali. Aký je rozostup medzi tými jednotlivými knihami, alebo teda aspoň medzi prvým a druhým dielom? Koľko rokov tam je? Či to si v podstate tiež nabehol hneď na to nejakým svižným tempom a dal si to do pár mesiacov von? Alebo? Každý rok vlastne vyšla jedna kniha. V jednom roku mi vydavateľstvo IKAR dalo ponuku, či by som napísal 2 knihy. Bolo to zhodou okolností v čase tých opatrení, keď bola pandémia, všetko bolo zatvorené, neboli žiadne knižné besedy, žiadne podujatia, takže vtedy sa mi veľmi dobre písalo, mal som veľa času, neboli žiadne návštevy a vtedy som napísal 2 knihy, ktoré teda aj vyšli v tom jednom roku. OK, zaujímavé. A teda ty si vlastne bol v práci počas dňa, alebo teda mal si asi nejaké smeny, nočnú, dennú? Keď mi vydavateľstvo IKAR dalo ponuku, že so mnou uzatvoria zmluvu na prvú knihu, tak tedy som si povedal, že toto by mohol byť môj ďalší život. V polícii som pracoval 30 rokov, tak si hovorím, že by som ďalších 30 rokov mohol písať knihy. Uvidím, či sa mi to teda podarí. A vtedy som ukončil služobný pomer v polícii a odtedy sa dá povedať, že venujem sa
iba písaniu. Lebo spomínal si v úvode, že prvú knihu si teda písal tak, že po práci si k tomu sadol, otvoril notebook. A ako to vtedy vyzeralo, že ty si mal akože normálne, dajme tomu, neviem ako to je presne u polície totižto. Tam sa pracuje na nejaké smeny, pokiaľ viem? Alebo... No tak ja som pracoval vlastne v 8-hodinovom režime od 7:30 do 3:30, ale ja mám dlhé roky taký režim, že stávam o 5 hodine ráno, aj keď som pracoval dlhé roky na NAKE, tak miesto 8 hodín som bol v práci 12 hodín, 14 hodín a ten zvyšný čas, keď sa ma to najvyššie policajné vedenie vtedy zbavilo tým lstivým spôsobom, som potom venoval od rána, dá sa povedať, že od 5, neviem, nejaké 2 hodinky som písal a o 3:30, keď sa skončila pracovná doba, zase som písal možno aj do polnoci, takže vtedy som mal... Čiže vyťažený z roboty a sadnúť za notebook. Obdivuhodné, lebo veľa ľudí v dnešnej dobe si napríklad takéto niečo sadnú po práci, láhnú si pred telku a už nič viac nedokážem robiť. A takéto niečo, no ešte sa vrhnú na písanie kníh a za pár mesiacov to zbúchať, tak... Tak dá sa každá kniha má viac ako 400 strán. Dá sa taká kniha napísať môže za nejaké tie 3-4 mesiace intenzívneho písania, ak by som bol odpojený mimo sociálnych sietí, nemal by som nejaké žiadne ďalšie aktivity, ktoré sa týkajú knižných besied alebo športu, ktorému som sa začal pred rokom teda nejako tak venovať. Človek si iba musí povedať, že dokážem to a pustiť sa do toho. Dobre, no ale vráťme sa teda ešte úplne na začiatok. Načrtol si to už aj, že si vlastne 30 rokov pracoval u polície a zároveň si bol jedným zo 4 zakladateľov NAKA. Vedel by si nám povedať, alebo aké to bolo v tej dobe, keď ty si sa rozhodol, že idem k polícii a prečo sa vlastne rozhodol, že ideš k polícii? Spomínaš si na takéto? Tak ja som sa nerozhodol, že idem k polícii. Rozhodol o tom môj strýko s mojimi rodičmi. Môj strýko bol policajt, bol riaditeľ vyšetrovačky a odporučil mojim rodičom, že by mohol byť zo mňa policajt. No a tak ja som ako mladý 17-18 ročný chalan teda také rozhodnutie akceptoval a ja som dodneska veľmi rád, že ten môj strýko mojim rodičom dal teda taký nejaký návrh a ja som začínal ako policajt v Petržalke s červenými výložkami ešte pred revolúciou v roku 1989. A či som pracoval policajt v uniforme alebo potom som pracoval ako je dneska skrátený vyšetrovateľ, ktorý robí také tie jednoduchšie trestné spisy do 3 rokov, s trestnou sadzbou do 3 rokov, alebo som potom pracoval v Prievidzi, kde som sa presťahoval na násilnej kriminálke, na majetkovej kriminálke, bol som v Prievidzi okresný riaditeľ a potom som prestúpil na tie útvary, ktoré bojujú s organizovaným zločinom. Vystriedal som vlastne 4 a to už som od roku, dá sa povedať, že posledných 20 rokov mojej policajnej kariéry som pracoval na riadiacich pozíciách. Za tých 30 rokov som naozaj zažil toho veľa, ale mňa každá tá práca, kde som pôsobil, jednoducho bavila a nepatril som medzi ľudí, ktorí hovorili, že som niekde dlho na nejakom mieste a už som vyhorený. Ja som sa vždy snažil na tej práci hľadať niečo pekné. Inak to je dobrý odkaz aj vám, milí diváci. Vždy sa snažte hľadať na práci niečo to pozitívne a nechodiť do práce s nechuťou. Takže ak tak chodíte, tak treba zmeniť pracovný pomer. No, ja som tiež chodil s nechuťou, veru, že som mal také obdobia. Bol som niekedy odvolaný napríklad ministrov vnútra. Počas toho pôsobenia na NAKE to obdobie trvalo naozaj niekoľko rokov, keď sa ma tiež to najvyššie policajné vedenie chcelo zbaviť. Takže človek možno, že iný na mojom mieste už by sa bol dávno vzdal, alebo veľa policajtov by sa bolo vzdalo a ukončilo ten služobný pomer, ale ja som si povedal, že tak prečo by som mal odísť, keď ja som mal štít čistý, ničoho som sa nedopustil. A môžeme aj do tohto trošku zabrdnúť, že prečo sa vlastne teba snažili akoby zosadiť z tej pracovnej pozície, alebo odstrániť, alebo ako by sme to mohli nazvať? No, v policajnom zbore sa to vlastne v tom období od toho roku 2012, keď vznikala aj NAKA, Národná kriminálna agentúra, sa používal taký výraz, že prišla nitrianska vlna, ktorá všetko zmietla. A na mnoho vrcholových pozícií na policajnom prezidiu
sa obsadzovali funkcionármi alebo ľuďmi z Nitry alebo im blízkych. A na moje miesto, ako som sa nielen ja domnieval, chceli tiež dosadiť človeka, ktorý bol z Nitry alebo im blízky. Čo sa im teda nakoniec, poviem, že po tých nejakých 5 rokov asi tak nejako to trvalo, podarilo. A prišiel tam taký môj bývalý podriadený, ktorý nebol naozaj elitný policajt. A keď tam prišiel na to miesto, tak môže to bol mesiac, môže to boli 2 mesiace, mi vyvolával a sa ma pýtal, že čo má ako robiť. A to nie sú miesta, kde sa príde človek učiť, pretože ten človek riadi možno, že viacej ako 100 policajtov a musí byť rozhodný, musí mať dostatok schopností a vedomostí, keď chce, aby tá práca fungovala a aby sa efektívne bojovalo proti organizovanému zločinu. Nie ako teraz. Čiže myslíš si, že ešte aj teraz môžeme niekde pociťovať na Slovensku organizovaný zločin, že stále ešte pretrváva? Tak organizovaný zločin pretrváva pravdepodobne v každom štáte. V rôznych, v takej forme asi jak v 90. rokoch. V rôznych formách, áno, nie sú to tí klasickí chlapci v šušťakoch a s bejsbolkami, ako sa to teda v tom období niekedy tak nazývali a vlastne aj tak začínali, ale už sú to celkom iné formy, hej. Sú to ľudia, ktorých môže médiá nazývajú či podnikatelia, alebo rôznymi inými spôsobmi a usmievajú sa na nás z televíznych obrazoviek. Je to smutné, no, že v takomto štáte. Inak zrovna som navodil takú tému, že sa tu baviť o organizovanom zločine, ale dobre, keď už sme pri ňom, tak ty si zažil vlastne aj tú vlnu, keď vlastne dorazil na Slovensku, alebo začal sa tu rozvíjať originálne taký ten prvý, alebo prvé formy toho organizovaného zločinu. Teda boli tu nejakí Sýkorovci, bol tu Tuti a Papas a tak ďalej. Mal si aj ty s takýmito skupinami vlastne priamo nejakú skúsenosť, alebo... Počas môjho pôsobenia na tom mieste zástupca riaditeľa protizločineckej jednotky, naša jednotka vlastne rozkladala a dokumentovala a vyšetrovala trestnú činnosť všetkých týchto zločineckých alebo organizovaných skupín, ktoré si povedal. Boli to všetky tie bratislavské zločinecké skupiny a dá sa povedať, že všetky závažné násilné trestné činy, ktoré sa stali od roku 2012, ako vznikla nákaz. Zhodou okolností aj v tom období Mikuláš Černák vlastne sa začal priznávať k tým 30, alebo neviem teraz presne, koľko to bol vražd. Takže aj tieto prípady sme vyšetrovali. Ja už nebol som v pozícii vyšetrovateľa alebo toho pracovníka operatívneho, ktorý priamo vypočúval tie osoby, pretože ten nadriadený už nevypočúva, ale on riadi, kontroluje a organizuje nejakú tú činnosť svojich podriadených a dohliada na to, aby nejaká realizácia sa dôkladne a dobre pripravila a dohliada, kontroloval som spisy po celom Slovensku, takže samozrejme, že som si neudržal myšlienky o všetkých tých prípadoch a spisoch a vraždách, ale tie, ktoré mi utkveli niektoré v pamäti a je ich mnoho, tak sú dneska námety na moje knihy. Perfektne. A sú to ja v tých knihách spomínam rôzne pikošky, aj v mojich knihách si vyberám za námety také prípady, ktorých sa stalo. Používam taký výraz, že menej ako má človek prstov na jednej ruke, také špecifické, že my keď sme sa dopatrali k tomu, kto je páchateľ a prečo sa ten skutok stal, tak sme sa veľmi čudovali. Samozrejme, ako sa na Slovensku používa také známe vyjadrenie, že skutok sa nestal, tak v niektorej z mojich kníh môže ten dej skončiť aj takýmto spôsobom. OK. A na to možno nadviažeme aj ďalšou otázkou. Bal si sa niekedy o život popri svojej práci? No, na túto otázku odpovedám možno, že tak nečakane a možno, že aj tvoji, alebo teda vaši sledovatelia sa budú čudovať, čo teraz teda poviem. Ja som nemal nikdy obavu z osôb z prostredia organizovaného zločinu, ale čím som stúpal vyššie a keď som pôsobil na tej NAKE, tak v
vtedy som mal paradoxne obavu z mojich kolegov, ktorých sme nazývali kriví policajti, teda tí nečestní, ktorí aj neskôr mali vznesené obvinenie. Samozrejme, že nemyslím tým kolegov, ktorých sa dehonestujúce mediálne nazývajú Čurilovci, pretože sú to moji bývalí podriadení a nie len ja, ale všetci, ktorí ich poznajú, ich považujú za čestných a odborne zdatných ľudí. Čiže skôr z tejto strany si mal viac obavy, Mal som obavy zo strany kolegov, ktorí pôsobili na NAKE do roku 2019. A potom museli odísť a v tom nejakom roku 2020 sa im začali vznášať obvinenia. Zhodou okolností to bolo vtedy, keď mne vyšla druhá kniha Polícia v rukách mafie a zhodou okolností ten deň, keď bola taká prezentácia tej knihy, tak vtedy bol medializovaný článok, že polícia zadržala vysokého funkcionára policajného zboru a špeciálneho prokurátora a následne v tom roku 2020 sa začali vznášať ďalšie obvinenia aj niektorým súčasným obžalovaným politikom. Fakt zaujímavé informácie. A som jemne v šoku aj z koľkých informácií takýchto zákulisných by som možno povedal, že sa tu môžeme teda dozvedieť. Normálne neviem, že kde mám akurát pokračovať, ale prejdeme už teda ku tým knihám, lebo fakt, že toto je ešte niečo, čo by sme sa mohli rozprávať potom po rozhovore, ak budeš mať chvíľku čas. Ale prejdem teda späť k tým knihám. Čo skoro ti vychádza teda 8. diel, bude sa to volať Rozsudok smrti. Je to vlastne 8. kniha Petra Schlössera, ktorá vyjde teda túto jeseň. No a pri tej knihe by sme teda mohli na chvíľku zostať a vedel by si nám nejak opísať, že čo môžu čitatelia očakávať práve v tomto diele, alebo že aj, že o čom to možno, že bude, o akých možno skupinách, ľuďoch, incidentoch. Tak nechcem zatiaľ ešte veľa vyzradzať, pretože bude, tá kniha vychádza 14. oktobra, takže bude nejaký krst knihy a taká oficiálna prezentácia knihy spoločne s vydavateľstvom IKAR, kde odznejú nejaké konkrétnejšie informácie, ale už z toho niečoho, čo je teda zverejnené, tak môžem povedať, že opisujem tam jeden závažný prípad, ktorý sa na Slovensku teda pred niekoľkými rokmi stal a na ktorého vyšetrovaní som sa zase z pohľadu už toho nadriadeného podielal. Aj v tomto prípade sa stali nejaké chyby, ktoré, ak by sa možno, že neboli stali, tak by som tú knihu nebol napísal, pretože by nedošlo k spáchaniu toho zločinu, ktorý tam opisujem. Pri objasňovaní tohoto prípadu bola využitá jedna špecifická kriminalistická metóda, prvýkrát na Slovensku, vďaka ktorej sa podarilo odhaliť páchateľa. Opisujem tam v súvislosti s tou metodou nejakú tú činnosť polície a ako sa vlastne k tomu dopracovala. A ja v každej mojej knihe, okrem vyšetrovania tej vraždy, ktorá vždy tvorí gro alebo jadro toho prípadu, tak tam spomínam aj nejaké ďalšie trestné činy, ktoré nejakým spôsobom s tým súvisia. A v tejto knihe napríklad opisujem streľbu na predsedu vlády. Hej. Na Slovensku sa tiež stal taký prípad a čitatelia, keď si moju knihu prečítajú, tak môžu uvažovať ako aj pri ostatných knihách, čo je z toho pravda a čo je z toho fikcia. Tak Arpa Čoltesk, kľudne môžeš dopovedať. Arpa Čoltesk, ktorý je taký známy slovenský spisovateľ, bola sfilmovaná jeho kniha Sviňa. Tiež čítal som, mal som doma. Film Vojna policajtov, ktorá bola sfilmovaná, bol sfilmovaný podľa knihy Zlodej. Tak ten napríklad pri mojej, neviem si myslím, že druhej knihe, keď vyšla, tak povedal taký známy výrok, ktorý teda rád používam, že žiadna fikcia nie je tak blízko k realite ako knihy od Petra Schlössera. Takže v každej tej knihe opisujem naozaj tie policajné reálie a to, čo sa stalo a to, čo som vyšetroval, alebo to, čo som sa dozvedel nejakým spôsobom od kolegov alebo z nejakých iných zdrojov. Inak to je zaujímavé, že si spomenul toto, že teda máš najbližšie k tomu, alebo teda tvoje knihy majú najbližšie a najreálnejšie, teda rozprávajú tie príbehy, ale predsa len máme na Slovensku Dominika Dána,
Ty sa dostal niekedy do kontaktu aj s ním a čo hovoríš na jeho tvorbu, keby si mal porovnať vaše možno, že diela, ktoré vychádzajú? Dominik Dan je pravdepodobne, alebo teda asi to tak aj je najčítanejším krimi spisovateľom na Slovensku aktuálne. A... Samozrejme, niekto, kto stojí za pseudonymom Dominik Dan, tak tieto knihy z tejto produkcie, teda takto nazvem, sú nepochybne najčítanejšie. Ja hovorím, že nikto neprekoná ho dlhé roky asi na Slovensku v predajnosti a v populárnosti. Patrí mu určite veľká miera, alebo zase to nazvem tej nejakej produkcii, za to, že ľudia začali čítať nielen slovenské detektívky, ale celkovo začali čítať tvorbu aj iných slovenských autorov a nejaké iné žánre. Ja keď som išiel písať prvú knihu, tak čítal som aj ja niekedy jeho knihy a viem teda, o čom tie knihy boli. Ja som si povedal, tak ale nebudem ja kopírovať niečo, čo už niekto napísal a nebudem opisovať prostredie krajskej kriminálky v Bratislave, ktoré teda opisuje on, kde ten policajt pred niekoľkými rokmi teda pracoval, ale budem opisovať tú vyššiu formu policajného vyšetrovania, ktorú som vlastne ja zažil a kde som vlastne pracoval, a to je ten prezidiálny útvar. V skutočnosti bola NAKA, teraz je UBOK, aj predtým bol UBOK, Úrad boja proti organizovanej kriminalite, kde som tiež pracoval ako riaditeľ 2 odborov pred tými niekoľkými rokmi. A nerad by som hodnotil teda jeho diela a sa k ním teda vyjadroval, hej. No ale nesnažil som sa ho kopírovať a idem nejakou svojou vlastnou cestou. Moje knihy aj knižné blogerky hodnotia ako taká špecifická tvorba v prostredí slovenských detektívok, alebo možno, že aj v porovnaní s nejakými inými autormi, pretože do nich kladám to skutočné policajné nejaké pozadie, vyšetrovanie a tie reálie, ktoré im, tým knižným blogerkám v knihách ostatných autorov chýbajú. Nepoužívam vulgarizmy v mojich knihách, ako používajú niektorí iní autori. Nechcem im vytýkať, hej, každý má nejaký svoj štýl, ale ja som si povedal, že nechcem to tam mať. A môžeme pri tých spisovateľoch slovenských aj zostať na chvíľku, pretože neviem, či to aj ty tak vnímaš z toho, akože z pohľadu ako ja, ale jak si spomenul, Dominik Dan, jak začal teda tvoriť, stal sa najčítanejším spisovateľom slovenským a teda možno sa začalo viac ľudí zaujímať o tú literatúru slovenskú, možno českú. A vnímaš to aj ty tak, že možno pred nejakými 20 rokmi bol ten záujem o slovenskú literatúru nižší ako momentálne? A keď už sme aj pri tom, tak ako vnímaš aktuálnu scénu spisovateľov na Slovensku? Tak ak sa nemýlim, tak Dominikovi Danovi vyšla prvá kniha v roku 2005. A vtedy samozrejme... Akurát 20 rokov. Áno, vtedy samozrejme, že aj oveľa menej ľudí písalo. Ja robím napríklad na Instagrame taký knižný podcast, teraz som mal cez leto prestávku, ale od 1. októbra zase začínam. Každú nedeľu robím rozhovory so slovenskými spisovateľmi. A aj známi slovenskí spisovatelia, ktorí sledujú tieto podcasty a s ktorými som tiež robil rozhovory, tak mi píšu a sa čudujú. O tomto autorovi som ešte nikdy nepočul. Aj keď to je niekto, kto napísal, neviem, 5, 6, 7 alebo neviem koľko kníh. Takže na Slovensku píše, neviem, no sú to stovky ľudí, neviem to zrátať, takže je tá konkurencia. Ja nepovažujem slovenských autorov za nejakú konkurenciu. Snažím sa propagovať iných autorov, preto robím aj ten knižný podcast. Tam nerozprávame o mojich knihách, ale iba vždy o tom mojom hosťovi. A snažím sa ich nejakým spôsobom spropagovať. Dať do popredia. Nevnímam ich ako konkurenciu. A samozrejme, že sa hovorí a je taká nejaká slovenská internetová stránka, ktorá rozpráva o nejakých štatistikách, že na Slovensku sa stále menej a menej čítajú knihy a klesá stále tá predajnosť. Áno, je to pravda, ja som to za posledné 2 roky tiež postrehol na mojich knihách a rozprávajú mi to vlastne viacerí autori, že klesá tá čitateľnosť.
No snažíme sa každý po svojej línii nejakým spôsobom zaujať tých čitateľov a osloviť nejakých ďalších. Uvidíme, aký trend bude ďalej na Slovensku. Tak v dnešnej knihe máme dosť, e-knihy sú napríklad, čiže veľakrát ľudia možno siahnu aj potom, keď majú nejaké čítačky. Moje knihy vychádzajú v tejto tlačenej forme ako e-knihy, sú načítané ako audioknihy, sú vo všetkých troch formách, teda, že ľudia majú na výber, ale keď človek príde do nejakého knihkupectva, neviem, do Pantare, do Martinus, ktoré sú teda dve najväčšie na Slovensku, tak sú tam tisícky kníh, hej? A keď si mám z tej tisícky kníh vybrať, buď idem za nejakým konkrétnym autorom, ľudia dávajú prednosť severským autorom, napríklad detektívok, sú veľmi populárni na Slovensku a mňa sa napríklad ľudia pýtajú, čitatelia, že koľko percent reality je na mojich knihách a koľko je fikcie. A ja sa ich pýtam, pýtate sa to aj, alebo premýšľate nad tým aj pri tých severských autoroch? Lebo oni sami o sebe tvrdia, že neviem, idem napísať nejakú knihu, sadnem si za stôl, vyťahnem nejaký veľký papier a všetko si vymyslím celý ten dej. Hej? Ja si ho nevymýšľam, teda samozrejme, že aj v mojich knihách je nejaká miera fikcie. Musím nejakým spôsobom, aby tá kniha nebola spojená so skutočnosťou, hej? Nejakým spôsobom sa takto ošetriť, hej? Ale tá konkurencia je veľká na Slovensku, takže preraziť je veľmi zložité. A čítaš aj ty osobne napríklad aj nejaký iný žáner kníh, okrem teda krimi? Napríklad nejaké fantasy alebo horor, romantiku? Tak z tohoto, čo si povedal, tak horor som nečítal žiaden, fantasy som nečítal žiadnu knihu. No čítal som napríklad knihu od slovenskej spisovateľky nedávno, Sara Mia Velinská. Je to pseudonym spisovateľky, ktorá napísala, sa mi zdá, že 3 alebo 4 knihy. Problematika je mojim knihám blízka, pretože ona opisuje autentické prostredie prokurátorské a sudcovské, aj čiastočne policajné. A tiež opisuje tú slovenskú realitu, ako ja opisujem policajnú. No a ja som sa s touto spisovateľkou spoznal cez tie moje podcasty tiež. Sme si vymenili navzájom knihy. No a táto jej kniha nebola iba teda ten nejaký detektívny žáner, ale bolo tam niekoľko strán aj takého veľmi šteklivého textu, ako to hovoria tie autorky, ale bavila ma tá kniha a keď chodím po besedách, tak ju teda napríklad odporúčam. Perfektne, tak pozdravujeme a zároveň aj my odporúčame. A tak prejdeme možno ešte k tým posledným otázkam. Nedávno sa do kín napríklad dostal film Miky, následne Černák. Ako ty pozeráš na to, že takúto osobnosť v dnešnej dobe sledujeme v kinách ako v nejakom veľkofilme a práve takýto film sa teší také veľké obľúbe? Aké myslíš, že to môže mať dopad a myslíš si, že dobré, že práve o takýchto osobnostiach sa točia takéto filmy a že sa dostáva im takéto pozornosti? Tak neviem, tak veľa z nás čítalo alebo videlo asi film Krstný otec, kde sa tiež opisuje prostredie, hej, to mafiánske a oveľa drsnejšie, ako bolo možno, že toto slovenské. Áno, tak je to bossov, hej, dá sa povedať, že slovenských. No ťažko ja môžem posúdiť, že či je dobré alebo nie je dobré, že sa ten film natočil. Ja som ten film videl, obidva diely, teda, alebo obidve časti. Myslím si, že na to, čo on a osoby v jeho okolí, akým spôsobom páchali tie vraždy, tak to mohlo byť aj možno trocha drsnejšie a autentickejšie. V niektorých fázach toho filmu mi pripadal on až, nechcem povedať, že mierumilovný, ale tak pôsobil na mňa nejako pokorne, napríklad pri niektorých rozhovoroch so svojou matkou, alebo keď tam ten Lojzo v lese zastrelil toho krčmára a oni sa tam čudovali, že čo sa to stalo, že sa tu strieľalo. To je jasné, že tam vedeli, že tam idú preto, lebo že ho idú zavraždiť, takže to nebolo také reálne a tam mohlo to byť také drsnejšie. No, aspoň ja som tiež videl teda obidva diely a mne sa ten film veľmi páčil, ale ja som na to skôr pozeral potom z toho pohľadu, že
či to nebude mať na tú možno mladšiu generáciu nejaký negatívny vplyv z toho hľadiska, že si budú proste takéhoto človeka nejakým spôsobom idealizovať, hej, že je to... Neviem, tak na Slovensku je natočených niekoľko detektívnych filmov alebo seriálov a z každého filmu by si mohol ten nejaký potenciálny mladý človek si zobrať príklad z tej negatívnej postavy, z toho, či znásilňoval a lúpil, alebo vraždil nejakého páchateľa. Nemohol by som ja písať knihy, nikto iný by nemohol písať knihy. Veď tu máme spustu brutálnych zahraničných filmov, deti hrajú počítačové hry od malička, kde sú rôzne strieľačky. Áno, všetko toto komplexne môže u niekoho prebudiť tú skrývanú nejakú agresivitu a môže sa dopustiť nejakého brutálneho zločinu, ale prečo by to mal byť iba jeden film? Rozumiem, akože jasne, tých vplyvov môže byť oveľa viac. Mňa to len na margo toho, že je to možno, že taký najväčší kriminálnik slovenský, takýto z tých 90. rokov, ako by som možno, že povedal, alebo má teda na konte najviac takýchto vražd, neviem, či tam ten Pápaj najviac nemá, no. Alebo niekto, ale dobre, hej, samozrejme, to si ty odborník tam, ja sa určite Dunajsko-Stredské podsvete, to sú medializované informácie, áno. že majú na Rovaši niekoľko stoviek ľudí, či 100, 200, 300, nikto to nevie odhadnúť, pretože mnoho z tých ľudí sú nezvestní, boli to rôzne biele kone, ktoré nikomu nechybali alebo ani nebolo podané oznámenie o nezvestnosti, takže... No napríklad, keby sa takýto film natočilo, ja neviem, Lajošovi Sátorovi. Bolo to možno, že keď človek teraz vidí napríklad na TikToku, veľakrát sa objavujú nejaké zostrihané zábery, jak išiel do Tatier, kde zastavil, proste vytvoril kolónu aut, lebo oni tam popíjali, hej. A ja si to možno ani nechcem vyjadrovať nejak tak hlbšie, či to bolo dobré, zlé alebo niečo, ale bola tu taká frajerina, hej, to si môžeme povedať. A teraz, keď to niekto uvidí, tak si povie, že prečo by som aj ja takýto nemohol byť, vieš. Že neviem, z môjho pohľadu je to akože samozrejme robí to dobré promo aj napríklad aj literatúre krimi, lebo jak sa dostáva do popredia takýto nejaký film a tak ďalej, tak určite niekto siahne aj hlbšie do tej knihy. Ale na druhú stranu ja vždy na to pozerám z tých obidvoch tých jakoby pohľadov, že či je to správne, čo by sme chceli, alebo či to tak správne vykresľujú, aby si z toho niekto nezobral niečo. V Čechách teraz som si spomenul, tiež bol natočený film Kajínek, hej, teda o Kajínkovi, ktorý bol odsúdený za, sa mi zdá, že dvojnásobnú vraždu, potom prepustený, no tak Slovák si pozrie český film a tiež bude si brať z toho negatívny prípad a žiť takým spôsobom, ako žil teda on, no. Akože áno, pravda. Ale dobre, prejdeme ešte na moju poslednú takú všeobecnú otázku. S kým si sa ty počas svojej celej kariéry stretol ako možno, že s takou najviac kontroverznou osobnosťou, ktorú si ty vyšetroval, ak môžeme menovať? Čo je taká tvoja taká najväčšia skúsenosť? Myslíš z prostredia polície alebo organizovaného zločinu? Organizovaného zločinu. Ktorú som vyšetroval? No, ako som povedal, že ja som posledných 20 rokov pôsobil ako ten nadriadený, takže tých posledných 20 rokov som už priamo nevyšetroval, ale áno, prichádzal som do kontaktu s osobami z prostredia organizovaného zločinu a s jednou osobou nebudem spomínať, nazývajú ho preživší boss, boss 90. rokov z prostredia organizovaného zločinu, ktorý dodneska žije a pôsobí v jednom meste, hej, krajskom na Slovensku a s tým som mal neskutočne veľa až humorných zážitkov, by som niekedy povedal, pretože títo ľudia pri kontakte s tým policajtom nevedia, čo od nich ten policajt chce a snažia sa správať niekedy až prehnane slušne. Bol som s ním v jednom takom podniku, ktorý je na Slovensku známy. Mám povedať meno toho podniku? Nebude to taká reklama? No vôbec. Hej, dobre, no tak boli sme v podniku Zlatý kľúčik, hej, ktorý mi vtedy bolo prezentované, že by mal či patriť jemu, alebo ako to tak nejako malo byť. Hej. Cítil sa v ňom teda ako v domácom prostredí.
A keď som mu na začiatku povedal, že keď budeme to odchádzať, ja som tam bol s mojím zástupcom, že ten účet budem platiť ja za kávu, alebo ja viem, čo sme mali nejakú minerálku na stole. A on sa odrazu tak po chvíľke, ešte sme aj nezačali rozprávať, postavil a odišiel k pultu a ten môj zástupca do mňa tak drgal a mi hovorí, že pozri sa, tak som sa pozrel k barovému pultu a on tam stál z nejakou 10 alebo 20 € a platil v tom domácom prostredí, čo asi robil prvýkrát v živote. A tak potom som tam šiel ja, tak hovorím, takto sme sa nedohodli na začiatku a tak ten účet som potom platil ja. A to ma teraz v rýchlosti tak napadlo, taký humorný zážitok, fakt, ktorým som z nich mal niekoľko potom ešte. Zaujímavé. Dobre, každopádne, Peter, ja ti veľmi pekne ďakujem. Je niečo nakoniec, čo by si chcel ešte odkázať divákom? Možno spomenúť niečo, približiť ešte o tvojej knihe, ktorá vychádza teda na jeseň, Rozsudok smrti. Teraz je tvoj priestor. Tak ja už som o tej knihe teda niečo naznačil, hej. Je to moja 8. kniha, samozrejme, že nebude posledná. Budem písať ďalej, pokiaľ ma neprepadnú dve také známe osobnosti. A ich mená sú Parkinson a Alzheimer, takže ak sa mi títo dostanú pod kožu alebo neviem na prsty, takže vtedy prestanem čítať. Táto kniha, predpokladám, ako aj predchádzajúce, ktoré sa umiestňovali po vydaní, sa umiestňovali na rôznych top rebríčkoch predajnosti, či v Martinuse, v Pantarej. Druhá a tretia kniha boli ocenené zlatou kniha Ikarus vydavateľstva Ikar, pretože sa predalo viacej ako 10 000 výtlačkov, tak dúfam, že aj moja 8. kniha poteší čitateľov a zaznamená nejaké takéto ocenenia. Peter, my ti veľmi pekne ďakujeme a želáme ti veľa úspechov v budúcej teda aj spisovateľskej kariére. No a vám, milí diváci, ďakujeme, že ste dopozerali tento rozhovor až do konca. Nezabudnite nás sledovať na všetkých sociálnych sieťach Dimazia Oficiál Peter Schlosser. Takisto nám nezabudnite zdieľať toto videjko, dať nejaký like a do komentárov dole napísať, koho by ste chceli vidieť možno, že v ďalšom videu alebo o čom by ste chceli ďalšie video. Takže to by bolo na dnes všetko a vidíme sa opäť na budúce. Čaute. Čaute.